Dobrý deň, ľudia. Dobrý deň. Takže my sme si zase pripravili pre vás ďalšie video a tentokrát je to ochutnávačka nie od Tariho, ale je to takýto mini boba drink. Keď vám môžem odporučiť, tak je to ako keby z Teska, lebo moja teta je, ako ona pracuje v Tesku a ona má tam takú pozíciu, že ochutnáva veci, že čo by tam malo patriť do toho Teska a čo by tam nemalo patriť do toho Teska. A povedala a jej doniesli takéto boba drinky. No Bob sa to volá. Je to bubble tea v podstate mini. No. A doniesla mi to, že jej to chutilo, ale že už sa toho nechce moc prepiť. Tak doniesla mi ich pár a ideme ich ochutnávať. Dávame asi vám teraz takú prednú radu, že to bude v Teskách. Takže keď to vidíte v katalógoch, tak to máte odo mňa. Dobre, tak ideme na to. Ja to prepichnem. Ja som to ešte v živote. Takže ideme to prepichnúť. Matúš, ale to musíš so silou. Ok, ideme na to. Dobre. No odpíši z toho, lebo to vyteká. Dobre, stačí. Dobre. Tomuto máte ako originál takúto slavku. Takéto guličky, toto nie sú také originálne z Oxa, bo oni nechceli kopírovať. Pič. Mne to prásklo. Je to dobré, ja to idem ešte ochutnať jednu. Tak sadni si tam jedna, aby sa vás lepšie videli diváci. Ja idem ochutnať, môžem? Ďakujem. Je to dobré, také bubble teachko, keď idete niekam na cestu a idete sa vám ísť do obchodu do nejakých špecializovaných na bubble tea a aby sa vás to balili a tak to v Tesku za mňa fakt super. Majú tam dobré výrobky a toto mne osobne, ja moc bubble tea nemusím a toto mi fakt uľavilo, že je to fakt dobré. Odporúčam vám. Ja som si tento bubble tea išiel sme na Oravu a samozrejme, ja som vždycky taký tupý, tak ja som si to nechal v aute. A viete, však na Orave mrzne, no už teraz asi nie, ale tak cez zimu. Ja som si to nechal v aute, tie 2 dni, ja som prišiel do toho auta, z toho bola ľadová drť. Potom, jak som sa to snažil rozmraziť, tak samozrejme, to puklo. Ten plast tuto pukol a začalo to vytekať. My sme si prvé s mamou mysleli, že to nič nebude. A potom po 10 minútach, že z čoho tam kvapká? Ok, ľudia, my sme si pripravili dneska také double a máme tu aj čipsy z kreviet. A dáme aspoň 100 views, alebo 100 lajkov, čohokoľvek v podstate. A 10 odobrateľov, to je jedno, môžete iba 10 odobrateľov, alebo iba 100 views, alebo iba 100 lajkov. Tak ukážeme, jak sa tieto čipsy z kreviet robia. My ich ideme ochutnať, my už sme ich počkaj, na týmto to robil, lebo to strašne trusí. No tak sme ich mali a za mňa sú fakt dobré, že je rýchla a fakt dobré. My sme máme celý ASMR, potom vydáme na náš kanál. A to by som vydala. Napíšte na týmto žer. Napíšte do komentáru, že či máme ako spraviť z toho ASMRu, ako my sme to skúšali. Celko sa nám to vydarilo, ale ten mi zaprášil celý mobil od tých čipsov. My sme to potom umývali, lebo to sa robí v oleji. To máte asi takéto malé čipsy a to vám potom v tom oleji napuchne na takéto asi nejaké čipsy. Však ako vidíte to, tuto výzorovo, takéto to nejak napuchne. Takéto je celý tvar, lebo to je také troška už skrčené. Takže odporúčam vám to tam robiť kratšie, lebo potom, keď vám to takto zhnedí, no tak už je to príliš tvrdé a už sa to nedobre papá. A lepšie sú čisto biele, to sú také sú
My tu máme také, že ja som jedol také čipsy a boli veľmi dobré. Akože takéto isto vyzerá, len to neboli z kreviet. Takže za mňa fakt dobré a chcem vám ešte niečo povedať. K tomu bubble tea je to fakt super, no tak ak máte radi bubble teačka a nechce sa vám ísť niekam zohnávať to, že ísť do nejaké špeciálne OXXO predania, tam sú one, tak fakt vám odporúčam ísť do toho Teska a proste si ich nakúpiť. Nevieme ešte cenu. Ako teta mi to doniesla, takže ja to mám zadarmo. Ale chcem vám o tom povedať, že nie je to sponzorované, lebo sme iba začali točiť, no takže žiadny sponzor, žiadna reklama, proste je to dobré. Dobre. Takže, jak by si tento drink hodnotil? 10 z 10, nič mi to nechýba. Ja by som dal tak 9 z 10, bo ako je to malé a za mňa tomu dali ako taký blbý názov. Že proste, že Bob. Že Bob je meno. Ako tu je ako nejaký celý, že Bob je iba nejaká skratka a tu je celý názov hore, že Bubble. Takže za mňa úplne zlý názov, ja by som tomu dal úplne iný názov. Buď by som tomu dal ako ten bubble tea, OXXO, alebo nejaké, že mini OXXO, alebo proste niečo mini. Však vidíte, ma to prestanú špiť. Vidíte, že to je malé, také malé, že do taštičky, do nejaká vrecúška, do ruky. Ale o tom som sa ja zmeňoval, že ak nechceš takéto OXXO, aby to spal do toho baglu, a idete iba na nejaký mini výlet a ty proste miluješ bubble tea a nechce sa ti nosiť veľké bubble tea, ktoré sa ti môže rozliať, tak toto fakt odporúčam. Sponzor nemáme. Nič. A ako je zase pravda, že OXXO, to je zase veľký výber, teraz tam dávali tie, viete čo je v Amerike, takéto, že bubble tea, alebo volá sa to boba, to je ako keby taký čaj, ale ja si myslím osobne, že je to nejaká káva iba s nejakými čokoládovými guličkami. Ako mal som to, môžem vám to aj ukázať. Ty to nepí? Ale aj ja chcem hovoriť. Máš tam. Dobre. Takže takto to vyzeralo. Ja som to pil v takejto plechovke. Vidíte, tu máte zdroje hore, že Taro sú tie guličky a milk tea. Takže ako keby mliečný nejaký čaj. A Taro podľa mňa sú tie guličky, ale tie guličky sú podľa mňa z niečoho, ale neviem z čo. Ale osobne, keď som to chutnal, tak to bol úplný hnus. Ja som to vylial. To bolo úplne hnusné. A tie guličky to chutilo ako reálny bobek. Takže ja by som tomu teda dal 9 z 10. Odoberám asi bod za ten názov hlavne. Ale Damien, my nemáme chutiť názov ani nič, tak máme chutiť, hodnotiť iba tú chuť, vieš. Čiže áno. Tak hodnotí tú chuť a potom nám odpoveď. No, tak ale musíme povedať aj niečo, že čo by sme k tomu vytkli. Ja by som vytkol to, že keď som to ja prepichol, tak z toho hneď začala vytekať tá tekutina. Ale že to je dobré, ale nie, lebo je tam toho veľa. Ale keď ste na výlete v autobuse, tak prepichnete to a začne vám to vytekať niekde v autobuse, tak proste to nevyužijete potom už. Že proste sa to vylialo. Ja vám poviem takú príhodu. My sme išli na folklórny a na Štelnej tam mám slivovicu. No a taký kretén... Ježišimaria, ty o slivovici nehovor. Kreténi vzadu to zobrali a takto to trepli o tú... Teda klimatizácie hore, no to takto udreli a rozdielalo sa to na... To, že to vám to rozleje, no tak proste to sa vsiakne do tých kobercov a bude tam smrde celý výlet. Takže to by som tomu dal asi tiež ten jeden bod, takže tiež 9. No, dohodla mi to. Napíšte nám do komentáru, čo by ste chceli na budúce. Tak dovidenia. My to skúsime zohnať.